Šialení susedia. Och, vyrazujem si trošku v autíčku, ako je to pekne, niečo tu namalujem. Á, pomoc, padám! Ó, jem strašne zle, blé. Fuj, ty si nechutný. Och, ahoj, vyrazím si na skejte, ty strašný susedia moji. Och, čaute, papa. Papa. Drempus Max, Sprite Sebo, Orič Šimon, Gumi Tadeáš, vyrobila RTVRS 2019. Čauko! Naši susedia sú trocha šiši, alebo okoliesko menej. Ahoj, ahoj! Ahoj! To je nádherná váza. Oj, pomoc! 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 Všetko sa to opravilo. Ďakujem. Ďakujeme. Ahoj. Koniec. Dáš mi mrkvu? Nedám. Dám ti túto kvetinu. Len za euro. Nie. Drž. Och, ahoj, idem venčiť dažďovku. Pomoc, ušla mi, prečo sa bijú? Mám ju, aspoň chytím ju. Aha, už sú. Čau, čus. Ahoj, koniec. Dáš mi mrkvu? Nedám, iba za euro. Prosím ťa, dáš mi vodu na kvetinku? Iba za euro. Čo to po mne hádžete, vy hlúpáci? Naši susedia sú trocha šiši. Och, ahoj. Ahoj. Ahoj, susedka, už odídeme, len dáme vázy. Čo si to spravila? Potopa! Nebojte sa, ja vás zachránim. Som super hrdinka, upracem to tu. Och, ďakujeme. Ďakujeme. Koniec. Koniec. Koniec.